Fajnie tu. Kao myslíš? Nie to, že psíhavka, ja mne hlava bolí z toho. Tá furt si hlava bolí? A nie, a lačný mi ešte. Hej. Jo. Kávu tam robia? Kávu. Expresso? Tak ideme tam? Chceme? Ej, tak hľadaj, čo tu chceš na... Aj, Čekaj. tu. Expresso. Hej. Batonus! Peter, Harry, Čau. poď. Čauko. Dobrý. A ty čo tu robíš sám? Skúšam. Čo skúšaš? Také zachytávky. A tu To co? co? Bojím się. Toto je pavúk. Kuše? Ernest pavúk, tak si dávajte pozor. Jaj, Merku, Či- pokúšaj sa. Dobra, czyż było? A on nekúše? No a my by chceli vidieť na co s kamarátom, či Nie, znáš, nie, no. toto sa nebojte. S tým len ho ignorujte. A tak- Taký je podozrivý. A dajaké kuzla? Expresso Batonus! Jaj! Takže počujte, chlapci, ako sa to robí. Co také? Ten strom No, za 3 sekundy bude dole. Jaj. to co? Expresso Jaj. Batonus! To co máš za okuliare? Joj, to som si ja sám vyrobil. Čo? Z toho, zo zvyšu. Hej. A to Áno, vidno áno, dať, hej. co? Vidíme tak, ale bol som aj na operáciu, to tak Hej, toto. slabo. Ten, zeje. Ten. Ten, koho myslíte, Ten chlapci? naši, Tak jo. mocný. Ten nabíj, jak vieš. Dan Dubel, alebo ten Hagrid. Hagrid, joj. Hagrid už opäť doma rokmi zomrel, chlapci. Preto si Pohľad. taký smutný. Preto som taký A sám ten tu. ríšavý? už som Ten zase. ryšavý. Ten ríšavý, on... Ten, Weasley. Fízli, či Jak- fízli, Fízel? Fízel. Fú, to takého nepoznám, chlapci. Jaj, u filmu Nie, si bol. takého nepoznám. To dobre, no. A chcete si aj vyskúšiť, chlapci? Nie, no, ale čo nás to nebaví, to je. Skúste si, chlapci, aspoň nás. Také chujoviny. Ja vám ukážem, ako sa to robí. Nie, my ideme. Tu budete. A nás toto nezaujíma. Co? Také- Skúste. Nie, Co to думаешь, chujovina. že si A slavný, alebo ešte co? raz. Expresso. Batonus! Skúste ho! Jaj, Prepáčte, chlapci. co? Prepáčte. Co думаешь? Ale čekaj, ty znáš robiť šalený? Čo, prečo? To jak vidím, že ja neznám. Tu je papavuk. A ty co za jeden? Toto Ernest papuk. To čo? Toto pavúk? Hej. Však to drevo. Či co? Drevo. Čo robíte, chlapci? Chlapci. To pavuk. Dávajte si pozor, lebo on kuse Expresso Batonus. Pani, a kto to spadní? Drevo, či co? Padol ti na co? To nevadí, chlapci. Jej. A nechcete za mnou fotku? A čo? Ja som zo filmu Vysu. Co? Ty? Áno. Však. To no, šimáka. A jebete ma! Jej. Však Harry Potter... Chlapci! Však mu tak neličil, tak u filme. Nerič na nás. Ty to fotku nie! Co? Však dobre, a nemusíš si ričeť. Ja chcete fotku, či nie, chlapci? Tak. Ani barz nechceme, znáš. Prečo? Lebo bojíme sa. Mám vás žičiť? Skúš, no a co? No ale skúš. Dobre, či znáš. skúsim. No ale Co? či znáš daco. Expresso. A máte tu! Jej. Co tam robí na ženy? Co? mu? Čo sa zdrimnú? Dobre, tak keď si plánovný. A mi pôjď za... Či... Čekaj s ním daco, nedobre? Paž na ňo. Jej, to co? Ole, poď tam. Jej. To co? To co mu? Však to nemu. Ju nedobrý prútik, no. Jaj. Cimo. Co? Ty chceš zobrať? No, Ja neznam, či je dobré. čo vieš, ideme sa, chlope, budeme sa čarovať. Neznam, aj tak Vieš, chce. buchty, Čuj, makové. ja s tým chcem mať ty No, hodný chlope, vieš, buchty, alebo co? Aj Pepsi možno, nie? No. Okuliare, treba Jej. mi. Nie, toto nie, daj Tu hermetik. máš Harry, drut. Drut, to co more? A čekaj, mne treba doma na kapuru. Hej. Či ne? Ty chceš skúšať? To budeš, ne, chlope. Hej. Ty nechceš skúšiť? Nechcem si, ja budem na ňo patrieť. Dobre, ja idem tu, radšej. Aj tu, že. Ale znáš, toto je dobre, že... Co? Tak dopadnú. Tam ho dáme do vody, ho meteme. Jak chceš, no. Buchty makové!
Co? Nie możemy się hýbať ani. Ale si ty mi, môžem si povedať, že si ty mi. Ty na co? Ale nohy mi nejdú. Ale ty na... Toto? Co? Inakší na co? O, nerozumieš, ale noho. Ja idem, ne. Nechodzę. Ideme. Zejdź. Oj, nie.